Takže dneska hovädzie tacos a la Black Lemons. Poďme na to. Začíname cesnačíkom a cibulkou ošípať. Rajčinky nakrojíme na vršku, krížik, požehnať rajčinky a pána olivača, troška hruborozenej morskej soli, mletého korenia. Prehodíme. Na rozohriatú panvicu vložíme naše rapadajky. Troška ich takto zatiahneme. Pestované paradajky preložíme do studenej chladnej misky. Očistili sme si rajčinky od šupiek. Ako to vyzerá, ukáž? To takto nejako. Olúpané rajčinky si teraz nakrájame na také väčšie kocočky a vhodíme do mixerisu. Aj ten cesnak z tých rajčín pridáme do tej budúcej zmesi, salsy a doplníme ešte čerstvým cesnakom, nech nám dobre vonia ústočka. Áno, áno. Ďalej pridáme jednu celú limetku, pretože tacos, Mexiko, limetka pasujú k sebe ako riťka na šerblík. Trošička cukru, aby sme vytiahli chuť. Zalejme to kvapkou olivového oleja, dvojitou petržlovú vňaťku. Kľudne dať hrubozornú sol, menej je viac. Potom keď tak dosolíme už pomletou solou. Pomixujeme to! Čo to je, Peter? Naša salsa, do ktorej si budeme máčať poctivo ťažko vydreté Zarobené peniaze. Máme našu salsi